sa pomerne veľké lavinové nebezpečenstvo, preto bolo ťažké zorganizovať tie preteky tak, aby to bolo naozaj bezpečné, aby s váhom, ktorý sme vybrali, mohlo zlyžovať 120 pretekárov. A... Ber Luki. Poď, Minko, poď. Čaute, mladenci. Nedebatuj a kráčaj. Poď, Jožo, poď. Nadaj Milan a písarčí Milan! Takže ďakujeme organizátorom, vynikajúce podujatie, prídeme radi aj na budúce. A vlastne prečo to môžeme celé zorganizovať je vďaka tomu, že nám všetci pomáhate.